Nachádzame sa v meste Kurčato, ktoré je pomenované po strojcovi prvej sovietskej atomovej bomby, ktorá vybuchla v 49. roku. A práve v okolí mesta Kurčato bolo zhodené najviac atomových bomb. Dohromady 456 atomových bomb medzi rokom 49 až 89. No a práve mesto Kurčatov bolo zakázaným mestom do roku 91. Dneska sa tu dá ako tak dostať, ale to, čo by ste videli, je to, vidíte, čo sa tu nachádza. Drvivá väčšina miest a stavieb je úplne zbombardovaná, zničená a bez známkov života. I keď pár stoviek ľudí tu stále žije, no a práve v tomto hoteli mal bývať pred prvým výbuchom aj Beria, ktorý to mal celé na starosť, alebo ktorý mal pod kontrolou. No a takto to asi v celom meste vyzerá veľmi úboho, veľmi chabo a nachádza sa to mesto asi približne 120 km od Semipalatinsku.